Ľudia, vítajte u nového videa. A áno, v tomto videu si unlocknem Super Optimusa Prima. A určite by vás všetkých zaujímalo, prosím ťa, odkiaľ si nafarmil 1375 energonov? No, môžete si všimnúť, že na mojich coinoch som si utratil túto oferku, hej, takže naozaj 250, viete, ja som to mal ešte z toho pásu, čo sme si kupovali v jednom videu. No a dnes si kúpime teda Optimusa Prima, čo je teda môj hlavný cieľ a tento emote vyzerá dosť úzke, takže keby sa dalo, tak aj tento emote by som chcel dneska unlocknúť. No a ja sa veľmi teším, hej. Akože ja som nafarmil nejakých 230 a potom som si všimol, že vlastne v shope toto, tak som si to dokupoval. Mal som nejakých 64 000 coinov, hej. Takže mi niečo zostalo. No a teraz určite to nebudem zdržiavať. Uistite sa, že máte like a odber, lebo vážne 65% ľudí u mňa nemá odber. A je to zadarmo, nikomu to neuškodí. My ideme na to. Prvou hrou je Midnight Mortuary Unicorn Attacks. No Midnight Mortuary neznášam z jednoho dôvodu a to, že v Spooky Worlde sú tí kokos normálne overpowered monstra. To je silnejšie než moje celá skvada. Ja, okej, akože preto presne nemám rád Spooky World, lebo tam je to strašne silné, akože tie monstra, ale tak to je jedno. Okej, nádhera. OK, bereme druhého kolta. A myslím si, potrebujeme 20... Ešte som tu musel jeden energon nechať. No to je jedno. Potrebujeme, prosím vás, pekne 25 energonov v tejto hre získať, aby sme unlockli Optimusa Prima. Samozrejme 75 by bolo ideálne, ale tak mne sa nepodarilo nejak strašidelne veľa toho získať. Hlavne neznášam ľudí, ktorí proste sem prídu, majú tank a Ice Wizarda a proste oni ma dajú na one hit. Tak to sa mi stalo v posledných dvoch hrách, čo som hral dneska. Ale tak uvidíme. OK, myslím si, že v pohode. Tiež by som bol veľmi rád, napríklad si tu všímam nejaké trupy, napríklad M-sku, ktorá vôbec nie ešte v Squadbusters, tak tá by bola fajn. Takže ma vlastne zaujíma, že do komentáru mi určite napíšte, že akú trupu by ste chceli, lebo predsa musíme si priznať, že sme v polovici marca teraz. Sme v polovici marca a naozaj ten apríl sa blíži. Ja viem, že možno budú nejaké Barbarian King, to som presne chcel, nádhera. Že možno budú nejaké meškania s updateom, ale musíte priznať, že kto sa neteší. Akože fakt, ja myslím si, hej, že mám takú polovinu ľudí, ktorí ma to pozerajú len kvôli tomu, dajme tomu kvôli Brawl Stars. A potom si myslím, že aspoň pár ľudí by sa tu mohlo nájsť, ktorí hrajú Squadbusters. Tak by som bol veľmi rád, keby ste mi napísali do komentárov, že či teda hráte, ako trúpu by ste chceli. No a teraz, ok, neviem koľko máme teraz presne energonov. Máme 23, ok, takže posledná čestka. Počkaj, 24, aha, dobre, tak posledná čestka a oficiálne máme Optimusa Prima super formu. Dobre, tiež by som chcel podotknúť, že by som bol veľmi rád, keby sa nám na tomto videu podarilo dať, dajme tomu takých 5 lajkov, to by bolo podľa mňa super cieľ dať 5 lajkov na tomto videu. No a teraz bereme Ice Wizarda a oficiálne máme Optimusa Prima, alebo teda ešte ho nemáme oficiálne, lebo ho ešte nemáme v squade, ale verte tomu, bude to dobrý flex. Squadbusters teraz nemá až takú veľkú históriu, ale keď bude, dajme tomu, rok 2027 alebo niečo také, a potom proste, ja neviem, čo všetko vtedy bude Squadbusters. A potom vy proste, keď budete mať Optimusa Prima, budete flexiť, že mám Optimusa Prima. A tie malé decka, tí malí kidovia, ktorí to budú hrať, že čo, to odkiaľ si získal? No tak môžete flexiť, ale tak akože zásadne Optimus Prime nie je nejaká trupa, ktorú každý deň by ste mali používať. A teraz máme dvoch Ice Wizardov, ktorí sú reálne že skoro fusenutí. Tak tí sú strašne dobrí. OK, obidvaja majú nabitú toto. Budú mať nabitú... Poď.
Ja vám hovorím, že Ice Wizard je tá najlepšia trupa. Najlepšia trupa. Ice Wizard drtí všetky lobička. OK. Poďme na tohto. Poď na visi. OK, trošku strácame. Je to vyrovnané. Ne, strácame dosť. Pemka, rýchlo. Vie, čo Squadbusters vie, čo potrebujem. Ok, už iba 9 sekúnd. Poď, Barbarian Kinga. Rage spell. Tá super rage spell. Poď. Zabijeme ho. Nepodarilo sa nám. Ale naozaj máme Optimusa Prima. A som naozaj zvedavý, aké to s ním bude. OK. Samozrejme, pošujem naozaj veľa, hej. Takže, pokiaľ neviete, tak sa mi pomaličkým tempom sa mi Barbarian rúti do ultraformy, hej. Si predstavte, že teraz Star Chesky má výhodu, že si môžete vyberať. No a ja nemám teda 43 000 coinov, ale je tam nejaká tá výhoda. No a keď by som získal zo Star Chestky jedného super Barbariana, potom 4 normálnych, tak už logicky mám 9 super Barbarianov. A to môžem potom unlocknúť Ultra Barbariana, čo by bolo husté. Akože, samozrejme Ultimate Barbarian Goat, ale to nás teraz nezaujíma. My ideme unlocknúť Optimusa Prima. OK, heals the squad when taking damage. To znamená, že keď on dostane damage, teraz konečne bude mať nejaké využitie, keďže pozrite sa, koľko má HPčok vo Fusione. 15 500, akože naozaj veľa. A funguje to vlastne tak, že keď niekto mu dá damage, tak healuje squadu. A kvôli tomu, že má 15 000, tak to teoreticky môže byť dobrý tank. Teoreticky mohol by som urobiť video, kde budem skúšať Optimusa Prima v jeho najlepšej forme, ale to bude ďalšie video. No a teraz tá vec, na ktorú sme čakali, je oficiálne tu. Idem kupovať a poďme na to. Takže oficiálne máme Prečo sa mi to premenilo? Čo sa stalo s mojím Super Optimusom Primom? To sa mi nepáči. Fú, dobre je tu. A máme 350. Teraz sa tu stala jedna divná vec. Neviem, či ste to všetci videli, že ono tam bolo akéby 100 star tokenov. Ale tak to je jedno. Oficiálne ho máme. Vyzerá cool, hej, akože. Super Optimusa Prima, tá najväčšia vec. Takže teraz Optimus Prime si myslím, že bude mať využitie a že naozaj sa to bude dať dobre použiť. Akože keď minule bol ten event v septembri, tak to bolo také na prd celkom, že vy ste museli získavať také čestky v takej roade, neviem teraz presne, jak to vyzeralo, a tak ste získavali proste tie Energiony a za to ste mali jednu z tých, asi za každú jednu z 10 čestiek ste získali nový level Optimusa Prima. Ale tak, podľa mňa v pohode. Chcem urobiť pár videí, napríklad, keďže do blížiaceho sa apríla updateu a ja sa na neho nesmierne teším, zároveň sa trošku bojím, s vecami, ktoré by mohli dostať rework a s vecami, ktoré by sa mohli pridať do hry. Takže určite majte u mňa odber, zvonček a like, lebo aby vám neunikli žiadne ďalšie videá. A odo mňa je tu dneska všetko.